Mám v rukách uznesenie, ktoré prešlo vládou, ktoré opäť hovorí o tom, že vláda uľahčuje kroky k tomu, aby sa čo najrýchlejšie tu mohli zamestnať napríklad takí moslimovia z Uzbekistanu. Iba taký Volkswagen budúci rok očakáva viac ako 4 000 štátnych príslušníkov z tretích krajín. No a Matúš Eštok, ktorý je predkladateľom tohto uznesenia, chce posilniť cudzineckú políciu kvôli tomu, aby sa čo najrýchlejšie dokázali vybaviť všetky tieto žiadosti. Toto je naozaj veľmi nebezpečný precedens, keď už Volkswagen žiada iba na budúci rok viac ako 4 000 zamestnancov z tretích krajín, napríklad takých moslimov z Uzbekistanu, čo to môže znamenať do budúcna. Nahradia naozaj moslimovia z Uzbekistanu všetky tie pracovné miesta, kde dnes pracujú občania Slovenskej republiky, iba kvôli tomu, lebo je to lacná pracovná sila, lebo Robert Fico sa rozhodol, že uvalí obrovské dane na všetkých tých zamestnávateľov a pre nich je nevýhodné dnes zamestnávať drahú pracovnú silu, napríklad takých občanov Slovenskej republiky. Je toto normálne? Toto ste chceli?